Toto je Philips Sonicare 4500 Protective Clean sonická zubná kefka, jeden z mojich top pomocníkov pre zachovanie zdravých zúbkov a teda krásneho úsmevu. Ale rozhodla som sa urobiť si radosť a po niekoľkých rokoch nastal čas na upgrade a tak tu mám niečo luxusnejšie z vyššej rady Philips Sonicare 9900 Diamond Clean Prestige. Ahojte, ja som doktorka Jarka, toto je kanál Šťastný zúbok a dnes sa pozrieme na zúbok tomuto Rolls Royceu medzi zubnými kefkami. Ide pravdepodobne o najpremakanejšiu verziu sonickej kefky z dielne Philips. Tak sa poďme pozrieť, čo to tu máme. Už krabica pôsobí fajnovo, nie je to len taký lacný kartón, páči sa mi potlač a farba Midnight Blue, ktorá je v podstate až čierna. Detaily s ginkom sú na pohľad trošku také 3D, páči sa mi tu symbolika ginka, lebo v azijskej kultúre značí dlhovekosť, odolnosť a zdravie. No a to presne chceme aj pre naše zúbky. Komu by neladilo ginko, táto edícia vychádza aj v iných farebných prevedeniach, ale ja som chcela zmenu od ružovej, tak mám tu toto. Tak sa poďme pozrieť na to, čo máme vo vnútri. A šuflíkový systém otvárania, žiadne origami, sekundárny dekel, pod ktorým je takýto zjednodušený návod, ktorý vás hneď navádza na stiahnutie apky k tejto kefke. Sme v 21. storočí. OK, ale páči sa mi to, že taký štandardný hrubý typ návodu tu nie je, alebo je kdesi skrytý, lebo sme predsa ľudia a návody čítame až keď čosi nefunguje. Je tu samozrejme samotná kefka a dve hlavice. Tie si ale teraz dám bokom a o nich si povieme viac neskôr. A toto je prepravný obal. Veru, nie som z neho veľmi unesená, lebo je veľmi ľahký. Čakala som niečo ťažšie, z čoho ide prémiovejší pocit, keď to vezmete do rúk. Akože áno, vyzerá pekne, imitácia kože je fajn, dizajn korešponduje s tým, čo vidieť na krabici, je tu aj ginko, aj prešívanie je pekné. Otvára sa veľmi ľahko, akože je tu ten klik, náhodne sa neotvorí. No pri tej cenovke som čakala čosi viac, vnútri je to len ten plast, aj napriek tej peknej vrstve kože pocit z tohto dielu je lacný. Dovnútra dáte kefku aj s hlavicou, ale v rozobratom stave, miesto na druhú hlavicu tu nie je. Kefka sa v obale aj nabíja, stačí ju káblikom pripojiť o zdroj elektriny, napríklad ak cestujete, stačí aj notebook, ale manžel by penil, lebo jeho notebook má iba USB-C vstup. A vlastne aj môj notebook má len USB-C. V tomto Philips veru zaspal, ale káblikov doma máme aj tak dosť. Toto je stojan pre kefku. Pekný matný plast. Drží kefku v spriamenej polohe. Čo je ideálna pozícia na jej skladovanie. Prečo? O tom som spravila separátne video, link nájdete v popise. Základňa pre nabíjanie sa vopchá podržiak ako Lego. Je z nej napevno vedený káblik s USB-A koncom, ktorý sa pripája do siete skrz adaptér, ktorý je tiež súčasťou balenia. Apple už tieto veci veru nerieši. K iPhoneu predsa dostávame už iba káblik, čo mi pripadá viac eco-friendly. Kefka pôsobí pekne, uhladenie minimalisticky, čo sa mne naozaj páči. Má iba jedno tlačidlo a je tmavomodrá s rose gold detailami a striebornými nápismi. Oh yeah! Škoda, že aj kefka na sebe nemá detaily s ginkom. Kefka je nabitá technológiami. Úprimne, je to vlastne jedno, čo ako funguje. Ja ako užívateľ skrátka zapnem a spolieham sa na to, že to, za čo som zaplatila, aj funguje. Keďže je tu len jedno tlačidlo, je jasné, že si tu sama veľa vecí nenastavím. Či? Nie, je to len vec dizajnu. Je tu aj druhé tlačidlo v indikátore intenzity. Skrátka, veľa vecí si kefka rieši sama, ale vieme jej do toho trošku kecať, hlavne skrz apku, ale je to vlastne jedno. Technológia Sense IQ v podstate všetko rieši za vás, nastavuje intenzitu a tak. Kefka sa tým sama rada pochváli, že túto technológiu aktivovala. Má 5 režimov umývania: Clean, Deep Clean, White Plus, Gum Health a Sensitive. Kefka si režim vie vybrať sama. Vieme to riešiť cez apku, alebo sa režim zmení aj podľa toho, akú hlavicu na ňu nasadíte. Ale o hlaviciach spravím opäť ďalšie video, lebo
Kefka teda režim a intenzitu vibrácií prispôsobuje sama podľa toho, ako ju používate, ako silno tlačíte a tak ďalej. Keď tlačíte silno, v podstate sa zastaví, respektíve zavibruje a upozorní na to fialovým svetielkom na konci rukovete. Mám vstavaný časovač, čo je pre mňa fajn, aby som s kefkou nešermovala v ústach príliš dlho. Pre niekoho je to zase memento na dobu, aby nekončil s umývaním skôr. Časovač upozorňuje aj na to, kedy máte preskočiť na ďalšiu časť zuboradia. Spomenula som, že kefku je možné spárovať s apkou v mobile. Apka potom monitoruje, ako si umývate zúbky. Upozorní aj na miesta, na ktoré zabúdate a tak ďalej a tak ďalej. Vnímam to ako super vec, no keď sa na to pozriem takým zdravým sedliackým rozumom, akože naozaj potrebujem ešte aj k tomuto mobil? Nestačí byť skrátka poctivý pri umývaní zubov? Má to ale mega výhodu, keď máte deti. O tom si ale povieme pri detskej sonickej zubnej kefke. A v ďalšom videu si povieme aj o správnej technike umývania zúbkov so sonickou zubnou kefkou. Lebo podľa výrobcu táto vykoná 62 000 sterov za minútu, takže s týmito hračkami sa veru zúbky neumývajú tak isto ako so štandardnou mechanickou zubnou kefkou. Preto má aj táto zubná kefka svetielko oranžové na upozornenie, že pozor, pri veľmi s kefkou šúchame. Plus sa pozrieme na zubok aj rôznym čistiacim hlaviciam. Video o tom, kedy meniť zubnú kefku, som už spravila, link v popise. Táto srandička vás na to ale sama upozorní. Sakra, ale je toho dosť okolo jednej zubnej kefky. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videjku. Sayonara!